Vítam vás na mojom YouTube kanáli Recepty pre vás. Dnes vám ukážem ďalší overený recept, ktorý jednoducho zvládnete aj vy doma. Tak sa pohodlne usaďte a poďme spolu variť. Veľkonočná šunka. Údená varená šunka k Veľkej noci jednoznačne patrí. Neviete, ako dlho variť šunku, aby si zachovala peknú farbu a šťavnatosť? Mám pre vás postup a veľa dobrých rád a zásad pri kúpe šunky, príprave a varení. Keď ich dodržíte, veľkonočná údená šunka bude dokonalá. Najlepšie šunka je samozrejme domáca. Najvhodnejšia je údená šunka z bravčového stehna alebo z bravčovej krkovičky, šunka z bravčového pleca zvykne byť mastnejšia. Tak poďme sa spolu pozrieť, ako na to. Tu sú hlavné ingrediencie. Šunka, biele víno 2 deci, to je voliteľná ingrediencia, cibuľa, cesnak, nové korenie, celé čierne korenie a bobkový list. Najdôležitejším krokom je na začiatku údenú šunku odvážiť, aby sme zistili, ako dlho ju potrebujeme variť. Do veľkého hrnca pridáme vodu, ktorú necháme zovrieť. Následne do hrnca vložíme šunku. Potom aj ingrediencie na dochutenie, cibuľu, cesnak, nové a celé čierne korenie, bobkový list. Hrniec so šunkou necháme znova zovrieť 3 minúty. Potom plameň znížime a šunku už len varíme na určený čas podľa váhy šunky na miernom stupni. Takto zostane šunka šťavnatá. Teraz nastáva veľmi dôležitá časť, a to doba varenia šunky. Základným pravidlom je dĺžka varenia v pomere 1:1. Napríklad, ak máme 1 kg surovej údenej šunky, tak tú varíme 1 hodinu. Pozor, vždy na miernom stupni. Ak máme šunku, ktorá váži 750 gramov, tak čas varenia bude 45 minút. Po následnom uvarení údenú šunku necháme ochladiť priamo vo vode, v ktorej sa varila. Následne už len šunku vyberieme a nakrájame pekne na tanier. Ako prílohu dáme chren alebo cviku. Dobré rady. Šunku krájame, až keď je úplne vychladená a odležaná. Údenú šunku je vhodné deň pred varením namočiť do studenej vody, aby sme ju zbavili prebytočnej soli. Uvarenú a vychladnutú údenú šunku zabalíme do alobalu, aby nevyschla. Skladujeme ju v chlade. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám šunka podarila. Všetky moje recepty sú aj na mojej web stránke. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like a odber na kanál na ďalšie recepty. Budem rada. Dobrú chuť!